Nazdar, ľudkovia. Čaute. Máme tu ďalšiu časť videa, ktoré dneska nevieme ako začať. Takže prvá otázka. Prečo sme sa rozhodli cestovať? No, v prvom rade sme sa rozhodli preto, lebo to bolo našim dávnym snom. Už za mladá. Alebo keď sme boli mladší. Teraz sme stali ako kone. Boli sme aj na Dobre, boli sme aj na karavaningu v Brne. kde sme sa boli pozrieť na to všetko, čo tam vyšlo. Takže boli sme na karavaningu v Brne, takisto na výstave sa pozrieť, kde sa nám páčilo všetko. Už sme si aj vyberali, už sme sa cítili, ako si to ideme kúpiť a tak, sme rozmýšľali, ale potom nakoniec sme veľmi rýchlo zhodnotili a zistili, že nemáme na to prostriedky, aby sme si mohli dovoliť kúpiť auto niekde na začínajúcej sume 80 000 a viac. No, takže museli sme hľadať na inzerátoch, bazošoch a podobne. No čo, detko, už si vybral? Tak je to tomu najbližšie, čo som si predstavoval. Takže takto, hej. A aj telku má nad hlavou tvoju. No, jasné. A hlavne, že mám telku. A vo výbave tohto auta je aj dokonca satelit. No, máme tu takýto Avenger príves. Oxanka to už testuje. No tak nám povedz, jak sa tam cítiš. Ako sardinka? Trasie sa to, len sa smejem, už sa to trasie, takže... Káš? Ježiš, to je také, nemá to dobrú stabilitu. No takže také, aj takto sa dá fungovať. Toto vieme vyťahnuť z boku, varíš, skúška. Takže setkáme si vo Fiate Ducato Elnak. Páči sa nám tu zatiaľ z toho najviac, čo sme videli. Točí nás veľmi príjemná slečna, ktorá nám tu chce s silou mocou predať. Povedala, že nám dá zľavu 200 000, keď to zoberieme hneď. Tak autičko sme si šťastlivo doniesli domov, sme sa veľmi z neho potešili a následne sme urobili prvotné kroky k tomu, aby bolo auto funkčné.
Týmto prechádzam aj k investíciám, ktoré bolo potrebné do auta urobiť. Áno. A to máme rozdelené do takých troch kategórií, kde sú počiatočné investície a opravy, potom doplnky, technika a záver, koľko nás to stále dokopy. Povedali sme si všetko, koľko nás to stálo a teraz nám Oksánka povie, ktoré krajiny by sme chceli navštíviť, ako to naplánoval. No, ja som to naplánovala. Ja som ťa zaskočil týmto, čo? A dnes je ten čas, tak môžeme. Teraz je ten správny čas. Kedy môžeme cestovať. Tak nás Takže tak. lajkujte a odoberete. Dobre, ďakujeme.